Prepáčte, vás musím na chvíľu prerušiť, ide vám to úplne po pičozne, samozrejme. Ale čo, jak sme meškali, presne sme začali skoro. Takto, my máme nacvičený veľkolepý príchod. Takže prosím vás, nám to nepokazte, ušetrite si svoje hlasivky a ruky, ja sa idem tiež skryť. Si pripravený? Točíme si domáce video, aby sme doma ženám ukázali, že sa len tak neflakáme. Takže sa sústreďte. Moše! A kapela prichádza na pódium! Ďakujeme krásne. Vážený a milý kolektív, ešte jednu vec. Som veľmi rád, že ste na nás prišli. Kto z vás nás vidí prvýkrát? Ruku hore. Nice. Verte tomu, že nás to veľmi teší ako kapelu, ktorú nehrá žiadne rádio. Nie sme v žiadnej telke. Ale dúfam, že od dnes budeme vo vašich srdciach a hlavách. Ďakujeme. Mariana! Ešte predtým už si bol taký rozbehnutý. Takto, my máme na Slovensku takú jednu skupinu, ktorá chytá tých, čo nám udrbávajú peniaze zo štátu. Volá sa to, že NAKA.